سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Vážení televízni diváci, vítajte pri obrazovkách. Svätý Otec absolvuje svoju 39. apoštolskú cestu v Bahrajne a my začíname našim prvým priamym prenosom. Budeme spoločne sledovať túto apoštolskú cestu Svätého Otca, ktorý prichádza do Bahrajnu, aby sa zameral hlavne na dialog a na pokoj. Zúčastní sa Bahrajnského fóra. Teraz je Svätý Otec hosťom v Kráľovskom paláci a my teraz už počúvame príhovor bahrajnského kráľa Hadama. V mene Allaha Klementa Milosrdného, vďaka Allahovi modlitby a mier s Allahovým poslom Mohamedom, jeho rodinou a nasledovníkmi. Svätý Otec František, vážený prítomný, vážený diváci, v mene našom a v mene celého bahrajnského ľudu s potešením vítame vašu svetosť v Bahrajne ako čestného hostia a vyjadrujeme hrdosť tejto vašej historickej návšteve v krajine starobilých civilizácií, v krajine tolerancie, spolužitia, mieru a želáme vám a vášmu sprievodu príjemný pobyt. Sme si istí, že táto vaša návšteva, ktorá pre nás znamená veľmi veľa vzhľadom na vašu autoritu a vysokú úctu, ktorú máte po celom svete, a vzhľadom na vaše chválihodné a požehnané úsilie, ktoré vždy nachádza súhlas a uznanie, zanechá veľkú morálnu a duchovnú stopu v dušiach tých, ktorí vás milujú aj tu v oblasti Perského zálivu a v arabskom svete. Vy, vaša svetosť, máte vznešené jedinečné osobné vlastnosti, vysoké vodcovské schopnosti a hmatateľnú vieru, ktorú zdieľame v úlohe dialogu a komunikácie medzi svetomi náboženstvami, ktorých spája monoteistické posolstvo a šírenie slova pravdy a vôle. Pri tejto príležitosti sme radi, že môžeme potvrdiť našu veľkú úctu k vašej vplyvnej úlohe pri zbližovaní národov s cieľom oživiť našu ľudskú civilizáciu, ktorú musíme všetci chrániť a podporovať prostredníctvom upevňovania hodnôt spravodlivosti, lásky, tolerancie, vzájomného rešpektu s cieľom šíriť mier po celom svete. Pripájame sa k jeho svetosti, hovoríme, že mier je našou jedinou cestou k nádeji na bezpečnú budúcnosť, kde vládne priateľstvo a stabilita. Vážení hostia, naša krajina má dávnu skúsenosť a sme hrdí na jej ľudský a kultúrny kapitál. Korene našej civilizácie siahajú viac než 5000 rokov dozadu, keď bola miestom stretnutia mnohých svetových civilizácií, keď spájala východ so západom, keď sa rozvíjal obchod a mnohé iné remeslá, keď jej otvorená tolerantná klíma prijímala rôzne kultúry a náboženstva s veľkou láskou a ochotou. Chceli by sme, vaša svetosť, aby ste počas vášho pobytu spoznali, čím sa naša krajina vyznačuje, ako to ukazuje dnešná realita, ako krajina spolužitia medzi vyznavačmi rôznych náboženstiev, kde sa všetci pod našou ochranou tešia slobode vyznávať svoje vierovyznanie a budovať miesta kultu v atmosfére priateľstva, harmonie a vzájomného uznania. Skutočnosť, ktorú Bahrajn vždy chránil, aby zabezpečil sociálnu stabilitu a ľudskú civilizáciu. Nemôžeme tu nespomenúť jednu z iniciatív našej krajiny na podporu mierového úsilia vo svete, a to deklaráciu Bahrajnského kráľovstva, ktorú sme vydali pred niekoľkými rokmi ako dokument vyzývajúci k rozmanitosti a odmietajúci náboženskú diskrimináciu a odsudzujúci násilie a podnecovanie k nemu. Táto deklarácia sa pripojila k mnohým ďalším dôležitým dokumentom s rovnakým cieľom upevniť naše spoločné postoje v prospech sveta, v ktorom vládne tolerancia, v ktorom sa usilujeme o mier vo svete, ktorý odmieta všetko, čo ohrozuje jeho jednotu a civilizačný pokrok, ktorý musí zostať najdôležitejším motom a najväčším dôkazom našej ľudskej jednoty.
Bahrajnské kráľovstvo, ktoré sa snaží účinne prispieť k dosiahnutiu týchto ušľachtilých cieľov v záujme ľudstva a ľudského bratstva, vždy pripomína význam svetového partnerstva založeného na diplomatickom dialogu a mierových prostriedkoch na ukončenie vojen a konfliktov. Kráľovstvo sa vydalo cestou bratstva, porozumenia, rešpektovania suverenity štátov a dobrého susedstva a nezasahovania do vnútorných záležitostí štátov. Vyzývame preto veľké národy, aby sa usilovali o ochranu medzinárodnej bezpečnosti a mieru. Vyzývame najmä na ukončenie rusko-ukrajinskej vojny a na seriózne rokovania medzi stranami a Bahrajnské kráľovstvo je pripravené zohrať v tomto procese akúkoľvek úlohu. Drahí bratia a priatelia, vidíme, že takéto účinné medzinárodné partnerstvo nepochybne prispeje k tomu, aby veľmoci prehodnotili a obnovili svoje záväzky v oblasti ochrany svetovej bezpečnosti a mieru, aby sa vyhli eskalácii a konfrontácii a aby presmerovali medzinárodné úsilie tým, že budú čeliť extremistickým ideológiám a spolupracovať pri riešení všetkých politických, hospodárskych a sociálnych otázok z humánnej a inkluzívnej perspektívy, ktorá zohľadňuje ochranu svetových záujmov, dobroľudstva a stabilitu kráľovstva. To všetko si vyžaduje obnovu a zlepšenie svetového poriadku, aby bol spravodlivejší, rovnejší a vyváženejší voči všetkým národom a ľuďom. Vaša svetosť, na záver tohto príhovoru prosíme Allaha, aby požehnal vaše úprimné úsilie, ktoré vynakladáte pri plnení svojho chválihodného poslania v službe ľudstvu, aby ste osvietili mysle, posilnili vieru srdc, šírili nádej v dušiach a dosiahli zmierenie a zblíženie medzi národmi vo svete, ktorý žije v bezpečí a miery. A tu by som chcel citovať slova Allaha Najvyššieho: O ľudstvo, stvorili sme vás z muža a ženy a urobili sme z vás národy a kmene, aby ste sa navzájom poznali. V Božích očiach je najušľachtilejší z vás ten, kto sa ho najviac bojí. Vážený vzácny host, pápež František, prajem vám príjemný pobyt medzi nami. Veľmi nás potešila táto vaša návšteva a prijatie nášho pozvania. Ešte raz vás vítam v Bahrajnskom kráľovstve. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم ان الله عليم خبير صدق الله العظيم ضيفنا الكريم كلنا امل بان تقضوا بيننا اوقاتا سعيده على قدر سعادتنا بمقدمكم وامتناننا بقبول دعوتنا فمرحباً وسهلاً بكم مرة أخرى في مملكة. Vážení televízni diváci, toto bol v skratke príhovor kráľa Bahrajnu, bahrajnského kráľa Hadama. Pozeráme sa už na obrázky z tohto kráľovského paláca, kde je svätý otec hosťom a predniesie svoj prvý príhovor, ktorý si teraz vypočujeme. Reali, illustri membri del governo del corpo diplomatico, distinte autorità religiose e civili, signori e signori. Veličenstvo, kráľovské výsosti, vážení členovia vlády a diplomatického zboru, ctené náboženské občianske autority, dámy a páni, al salamu alaikum. Zo srdca ďakujem jeho veličenstvu za láskavé pozvanie na návštevu Bahrajnského kráľovstva.
za vrelé a veľkorysé prijatie a za slova privítania, ktoré mi adresoval. Srdečne vás všetkých pozdravujem. Túžim odovzdať priateľské a vrúcne slova všetkým, ktorí žijú v tejto krajine. Každému veriacemu, každému človeku, každej rodine, ktorú Bahrajnská ústava definuje ako základný kameň spoločnosti. Všetkým vyjadrujem moju radosť, že som medzi vami. Tu, kde morské vody obklopujú púštny piesok a impozantné mrakodrapy lemujú tradičné orientálne trhy, sa stretávajú vzdialené skutočnosti. Starobilosť a modernosť sa tu prelínajú. História a pokrok sa spájajú a predovšetkým ľudia rôzneho pôvodu vytvárajú originálnu mozaiku života. Pri príprave na túto cestu som sa dozvedel o symbole vitality, ktorý charakterizuje túto krajinu. Mám na mysli tzv. Strom života, Shajarat al-Hayat, ktorým by som sa rád inšpiroval a podielil sa o niekoľko myšlienok. Je to majestátny akáciový strom, ktorý prežil stáročia v púštnej oblasti, kde je len veľmi málo zrážok. Zdá sa nemožné, aby takýto dlhoveký strom vydržal a prekvital v takýchto podmienkach. Podľa mnohých sa tajomstvo skrýva v koreňoch, ktoré siahajú desiatky metrov pod zem a čerpajú podzemné zásoby vody. Korene teda. Bahrajnské kráľovstvo sa snaží skúmať a zveľaďovať svoju minulosť, ktorá hovorí o mimoriadne starobilej krajine, do ktorej sa už pred tisíckami rokov sťahovali ľudia, priťahovaní jej krásou, najmä vďaka bohatým prameňom sladkej vody, ktoré jej priniesli povesť raja. Staroveké kráľovstvo Dilmun sa nazývalo krajinou živých. Datujúc z rozsiahlých koreňov času až 4500 rokov nepretržitej ľudskej prítomnosti vyplýva ako geografická poloha, sklony jeho obyvateľov a ich obchodné zručnosti, ako aj niektoré historické udalosti poskytli Bahrajnu príležitosť formovať sa ako križovatka vzájomného obohacovania medzi národmi. Preto sa táto zem vyznačuje jedným aspektom, vždy bola miestom stretávania rôznych národov. To je životodárna voda, z ktorej stále čerpajú korene Bahrajnu, ktorého najväčšie bohatstvo žiari v etnickej a kultúrnej rozmanitosti, v mierovom spolužití a tradičnej pohostinnosti obyvateľov. Rozmanitosť, ktorá nie je homogenizujúca, ale inkluzívna, predstavuje poklad každej skutočne rozvinutej krajiny. A na týchto ostrovoch obdivujeme rôznorodú, multietnickú a multináboženskú spoločnosť, ktorá dokáže prekonať nebezpečenstvo izolácie. Je to veľmi dôležité v dnešnej dobe, keď výlučne uzavrete sa do seba a svojich záujmov bráni pochopiť význam celku. Avšak mnohé národnostné, etnické, náboženské skupiny, ktoré tu spolu nažívajú, svedčia o tom, že je to možné, že je to nevyhnutné v našom svete, ktorý sa za 10 ročia stal globálnou dedinou, ktoré je síce globalizácia prítomná, ale stále v mnohých ohľadoch je duch dediny neznámy. Pohostinnosť, hľadanie druhého, bratstvo. Naopak, so znepokojením sledujeme, ako vo veľkom meradle narastá ľahostajnosť a vzájomné podozrievanie, ako sa rozširujú súperenia a protiklady, o ktorých sa dúfalo, že sú už prekonané, ako sa rozširujú populizmy, extrémizmy a imperializmy, ktoré ohrozujú bezpečnosť všetkých. Napriek pokroku a mnohým občianským a vedeckým výdobytkom sa kultúrna vzdialenosť medzi jednotlivými časťami sveta zväčšuje a prospešné príležitosti na stretnutie sú nahradzané zlými postojmi konfrontácie.
Namiesto toho pomyslíme na strom života, na váš symbol. A vo vyparenutých púšťach ľudského spolužitia rozdeľujme vodu bratstva. Nedovoľme, aby sa vyparila možnosť stretnutia medzi civilizáciami, náboženstvami a kultúrami. Nedovoľme, aby vyschli korene ľudstva. Pracujme spoločne, pracujme pre celok, pre nádej. Som tu v krajine stromu života ako rozsievač pokoja, aby som prežil dni stretnutia a zúčastnil sa na fóre pre dialog medzi Východom a Západom za ľudské spolunažívanie. Ďakujem tým, ktorí cestovali so mnou, osobitným spôsobom najmä náboženským predstaviteľom. Tieto dni predstavujú vzácnu etapu na ceste priateľstva, ktoré sa v posledných rokoch zintenzívnilo s rôznymi islamskými náboženskými predstaviteľmi. Bratská cesta, ktorá si pod pohľadom nebies želá posilniť pokoj na zemi. V tejto súvislosti vyjadrujem uznanie medzinárodným konferenciám a príležitostiam na stretnutia, ktoré toto kráľovstvo organizuje a podporuje, najmä so zameraním na tému rešpektu, tolerancie a náboženskej slobody. Ide o zásadné témy, ktoré sú uznané v ústave krajiny, kde sa uvádza, že nesmie existovať žiadna diskriminácia na základe pohlavia, pôvodu, jazyka, náboženstva alebo viery, že sloboda svedomia je absolútna a že štát chráni nedotknuteľnosť náboženského vyznania. Sú to predovšetkým záväzky, ktoré sa majú neustále premietať do praxe, aby sa náboženská sloboda stala úplnou a nebola obmedzená len na slobodu náboženského kultu. Aby sa konkrétne uznala rovnaká dôstojnosť a rovnaké príležitosti pre každú skupinu a každého človeka. Aby nedochádzalo k diskriminácii, aby sa neporušovali, ale podporovali základné ľudské práva. Mám na mysli predovšetkým právo na život, potrebu zaručiť ho za každých okolností, aj pokiaľ ide o tých, ktorí sú potrestaní, ktorých život nesmie byť vzatý. Vráťme sa k stromu života. Postupom času sa z mnohých vetiev rôznych veľkostí, ktoré ho charakterizujú, vytvorili husté koruny, ktoré zväčšili jeho výšku a rozmer. V tejto krajine prispelo mnoho ľudí z rôznych národov k pozoru hodnému produktívnemu rozvoju. Umožnilo to prisťahovalectvo, ktoré je v Bahrajnskom kráľovstve jedno z najvyšších na svete. Približne polovica obyvateľov je cudzincov a viditeľne sa podieľa na rozvoji krajiny, v ktorej sa napriek tomu, že opustili svoju vlast, cítia ako doma. Nemožno však zabúdať na to, že v dnešnej dobe je miera nezamestnanosti stále príliš vysoká a existuje veľa dehumanizujúcej práce. To zo sebou prináša nielen vážne rizika sociálnej nestability, ale predstavuje aj útok na ľudskú dôstojnosť. Práca totiž nie je potrebná len na to, aby sme si zarobili na živobytie, ale je nevyhnutným právom na plnohodnotný rozvoj každého človeka a formovanie spoločnosti v ľudskom meradle. Z tejto krajiny, ktorá je atraktívna pre svoju ponuku pracovných príležitostí, by som chcel pripomenúť naliehavosť celosvetovej pracovnej krízy. Často chýba práca, ktorá je rovnako cenná ako chlieb. Často je to otrávený chlieb, pretože zotročuje. V obidvoch prípadoch už človek nie je v centre. Z posvetného nedotknutelného účelu práce sa stáva prostriedok na výrobu peňazí. Preto treba všade zaručiť bezpečné pracovné podmienky hodné človeka, ktoré nebránia, ale podporujú kultúrny a duchovný život, ktoré podporujú sociálnu súdržnosť v prospech spoločného života a samotného rozvoja krajín. Bahrajn sa v tomto smere môže pochváliť cennými úspechmi. Mám na mysli napríklad prvú dievčenskú školu zriadenú v zálive a zrušenie otroctva.
Nech je majakom pri presadzovaní spravodlivých a stále lepších práv a podmienok pre pracovníkov, ženy a mladých ľudí v celej oblasti a zároveň zaručujúc úctu a pozornosť tým, ktorí sa cítia najviac na okraji spoločnosti, ako sú emigranti a väzni. Skutočný ľudský a integrálny rozvoj sa meria predovšetkým pozornosťou voči ním. Strom života, ktorý sa osamelo týči v púšnej krajine, mi opäť pripomína dve oblasti, ktoré sú rozhodujúce pre všetkých a ktoré sa týkajú predovšetkým tých, ktorí svojou vládou nesú zodpovednosť za službu spoločnému dobru. Poprvé, otázka životného prostredia. Koľko stromov sa vyrúbe, koľko ekosystémov sa zdevastuje, koľko morí sa znečistí v dôsledku nenásytnej chamtivosti človeka, ktorá sa mu potom vráti. Neustávajme v práci na tejto dramatickej naliehavosti, robme konkrétne a prezieravé rozhodnutia s ohľadom na mladé generácie, skôr než bude neskoro a ich budúcnosť bude ohrozená. Nech je summit OSN o zmene klímy COP27, ktorá sa uskutočňuje niekoľko dní v Egypte, nech je krokom vpred týmto smerom. Po druhé, strom života so svojimi koreňmi, ktoré z podzemia privádzajú životodarnú vodu do kmeňa a z neho do konárov a potom do listov, ktoré dávajú kyslík stvoreniu, ma núti myslieť na poslanie človeka, každého človeka tu na Zemi. Umožniť životu prekvitať. Dnes sme však za každým dňom viac a viac svedkami činov a hrozieb smrti. Myslím najmä na obludnú a nezmyselnú realitu vojny, ktorá všade rozsieva skazu a vykoreňuje nádej. Vo vojne sa prejavuje tá najhoršia stránka človeka. Sebectvo, násilie a lož. Áno, pretože vojna, každá vojna, predstavuje aj smrť pravdy. Odmietnime logiku zbraní a obráťme tento trend, tento smer, aby sa obrovské vojenské výdavky zmenili na investície do boja proti hladu, nedostatku zdravotnej starostlivosti a vzdelania. V srdci mám bolesť z mnohých konfliktných situácií. Pri pohľade na arabský polostrov, ktorého krajiny chcem srdečne a z úctou pozdraviť, venujem osobitnú a úprimnú myšlienku Jemenu, sužovanému zabudnutou vojnou, ktorá ako každá vojna nevedie k víťazstvu, ale len k trpkej porážke všetkých. Do svojich modlitieb zahrňam predovšetkým civilné obyvateľstvo, deti, starých ľudí, chorých a úpenlivo prosím, nech utichnú zbrane, nech utichnú zbrane, nech utichnú zbrane všade a naozaj sa zaviažme mieru. V deklarácii Bahrajnského kráľovstva sa v tejto súvislosti uznáva, že náboženská viera je požehnaním pre celé ľudstvo, je základom svetového mieru. Prišiel som sem ako veriaci, ako kresťan, ako človek a pútnik pokoja, pretože dnes, ako nikdy predtým, sme všade pozvaní, aby sme sa vážne angažovali za pokoj. Veličenstvo, kráľovské výsosti, autority, priatelia, chcem sa s vami podeliť o krásny úryvok z tejto deklarácie ako želanie pre tieto vytúžené dni mojej návštevy Bahrajnského kráľovstva. Zaväzujeme sa pracovať pre svet, v ktorom sa ľudia úprimného presvedčenia spoja, aby odmietli to, čo nás rozdeľuje a naopak zblížili to, čo nás spája. Nech sa tak stane s požehnaním Najvyššieho. Šukrán, ďakujem. Thank you very much, Your Holiness. Your Majesty King Hamad bin Isa Al Khalifa, King of the Kingdom of Bahrain, Your Holiness Pope Francis of the Vatican, Your Highnesses, Your Excellencies, distinguished guests, thank you very much for joining us. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vážení televízni diváci, sme tak vhúpli do tohto prvého priamého prenosu. Končí sa nám toto stretnutie svätého otca pápeža Františka s bahrajnským kráľom, s jeho veličenstvom Hadamom
Hamadom, pardon, a s ďalšími predstaviteľmi občianskeho verejného života tu v Bahrajne. Ja len chcem pripomenúť takto na úvod, že Svätý Otec absolvoval 5-hodinový let tu v Bahrajne, dvojhodinový časový posun, je tu o 2 hodiny viac ako aj u nás na Slovensku alebo v Taliansku. Pápež František teda prichádza posilniť aj medzináboženský dialog. Tieto dni sú zamerané aj na ukončenie Bahrajnského fóra. Ktoré vidí práve aj ten východný a západný svet zameraný na dobré ľudské spolunažívanie. Okrem toho Svätý Otec sa v Bahrajne, okrem týchto medzináboženských stretnutí, stretne aj s miestnou katolíckou komunitou, ktorá v tejto zhruba 1,5 miliónovej populácii tvorí 10%. A ako sme počuli v príhovore, požívaj túto slobodu kultu a vierovýznania. Medzi hlavné podujatia potom pre týchto našich bratov kresťanov bude aj svätá omša na Bahrajnskom národnom štadióne, potom aj stretnutie s mladými v škole založenej rehoľničkami a takisto ekumenické stretnutie v novej katedrále. My budeme sledovať aj tieto priame prenosy postupom času. Dnes je toto náš prvý priamy prenos pre večernú hodinu, ktorá už je teraz v Bahrajne. Je program svätého otca následovný, že bude smerovať po ešte týchto oficialitách do svojej rezidencie, ktorú mu tu pripravili v Bahrajne, a bude ho čakať už pomaly ten večera a nočný odpočinok. Čo sa týka nášho zajtrajšieho programu, našich priamých prenosov, tak budeme môcť spoločne sledovať stretnutie s moslimskou radou starších, potom ekumenické stretnutie a modlitba za pokoj, no a zo záznamu vám prinesieme práve toto ukončenie alebo uzavretie Bahrajnského fóra pre dialog východ a západ k ľudskému spolužitiu, spolunažívaniu. Aby sme mali trošku predstavu, kam Svätý Otec prišiel, vážni diváci, tak Bahrajn to je v preklade vlastne kráľovstvo dvoch morí v arabčine. Je to malý ostrovný štát, ktorý pozostáva z 33 ostrovov pri východnom pobreží Saudskej Arábie, severne od Katarského polostrova v Perskom zálive. Bahrajn je rozdelený na 4 guvernoráty a od roku 1986 je spojený so Saudskou Arábiou 25 km dlhou diaľnicou, ktorá pozostáva z mostov a priehrad. V budúcnosti sa tu plánuje cestné a železničné spojenie s Katarom. Hlavné mesto je Manama, ktorá má asi 200 000 obyvateľov. Spomínali sme, Bahrajn má asi 1,5 milióna obyvateľov a hovorí sa tu, oficiálnym jazykom je arabčina, hovorí sa ale aj po anglicky a potom aj v rodných jazykoch farsi, urdu, hindi, v tagalogu a v ostatných iných. Čo sa týka náboženstva, sme v moslimskej krajine, 70% sa hlási k islamu, asi 15% je kresťanov, z toho by sme mohli povedať, že tých 10-11% je kresťanov katolíkov a takisto 10% tvorí aj hinduisti. Bahrajn je konštitučnou monarchiou. No ako sme spomínali, tak Svätý Otec sa zúčastňuje práve tohto fóra pre dialog medzi Východom a Západom v záujme ľudského spolužitia, na ktoré okrem pápeža bol pozvaný aj samotný šejk Al-Tajeb a ďalší významní náboženskí predstavitelia. My budeme zajtra sledovať teda zo záznamu toto podujatie, asi zhruba o tej 16. hodine a 30. minúte. A ďalší náboženskí významní predstavitelia sa zúčastnia tohto fóra, tohto Bahrajnského fóra. Ešte predtým
Kráľ Hamad prostredníctvom svojho vyslanca vyjadril pápežovi tiež túto príslušnosť k dokumentu, ktorý bol vypracovaný o ľudskom bratstve pre svetový mier a spoločné spolužitie. Musíme povedať, že naozaj sa za posledné obdobie posilnili aj tieto vzťahy medzi Bahrajnom a Svetou stolicou. Najmä v roku, alebo od roku 2014 sú tie diplomatické vzťahy medzi Svetou stolicou a Bahrajnom veľmi dobré. V posledných rokoch teda ešte zaznamenali aj určitý výrazný pokrok. Najmä v tom roku 2014, keď kráľ Hamad pri návšteve Vatikánu daroval pápežovi Františkovi model katedrály Panny Márie Arabskej. To je tá nová katedrála, ktorá bola postavená. Zároveň pápež aj pozval na návštevu kráľovstva. Čiže vidíme, že táto návšteva sa darí po 8 rokoch od pozvania kráľa Hamada vo Vatikáne, ktorý adresoval toto pozvanie pápežovi Františkovi. Vážení diváci, toto už teda koniec dnešného prvého priamého prenosu. Tešíme sa na ďalší zajtrajší program. Prajeme vám požehnaný večer.